To znamená, že predpokladám, dáma, ktorá tu sedí ako tajný hosť, vieš, ako sa dá vyhnúť slovu hostka? Takto, kulantne. Ale tak ja nemám také školy ako ty. Tak ale teraz študuješ čo, v Košicoch nie je technickú škola? Univerzitu, tak snáď. Ale tak ja ti stať v rámci polomeru a týchto výpočtov nebudem slovo hostka používať. No, by si sa čudoval. Som sa naučil hovoriť slovo plus konečne. No, super. Tak si pozitívny. Tak. A dáma, ktorá je dnes u nás tajným hosťom, je teda, tak povediac, mladšieho ročníka, že? Však, na toto že? Sa veľmi ťažko odpovedá, ale dávam nie. Sú to tým pádom piesne, ktoré spieva. Evergreeny. Sú to piesne, ktoré sa dajú nazvať navždy zelené. Navždy, navždy zelené. Sú to navždy zelené. Navždy zelené, takže... Pre niekoho veľmi ja mám, populárne. Myslím si. No daj. ML? Nie, už tu bola. ML tu Marcia bola. Marcia Lefera tu bola. Ale vieš, to tu nebol, podľa mňa? G.O.? Presne. Idem, riešim. A s Giskou sme v takom ako veľmi sympatickom vzťahu, ale nikdy sme si nepotýkali. Ale je to také, akože... Tak preto... trilkujeme navzájom. Lebo nevie o tom, že si vynikajúci hudobník tiež, vieš? Prečo by nevedela to? Ona podľa mňa vie. Nie, tak hral som u nej v kapele, ma vyhodila. Á, tak potom zistila. Nie, možno, ja si myslím, že by to tak sedelo celé, že áno, piesne, toto, televízia, showbiznis, muzikály, je to zrelá dáma a zároveň herečka, spevačka, všetko. Skús! Ja by som sa ešte opýtal... Sedí vám to? Sedí nám to na disku o ňovu, no? Človek, ktorý s ňou celý život trávi, je aj človek, ktorý s ňou celý život hráva? Áno. No tak to je jasné. Tak potom to je jasné. Tak to Adam aj povedz. Je mi veľkým potešením privítať ako tajného hostia. Nedal som hostku. Veľmi pekne, tajného hostia, krásne. Ktorý mi je nikto iný ako Giska Oňová. Presne tak. Giska Oňová. Dobrý večer. Ale ste ma rýchlo uhadli. Najmilovanejšia svokra. Ďakujem veľmi pekne. Všetkým trom tykám jednoducho. To som chcel ani vedieť. Som sa neopýtala, či môžem, lebo však mohli byť moje deti. Áno. Akurát s Denkou sme si ešte nepotýkali nikdy, lebo nemali sme spoločné nemali sme príležitosti. Možno toto je tá príležitosť, ale je to samozrejme na vás. Ja musím povedať, že vždy, keď sa na vás pozerám, vždy, tak si predstavujem moju maminku, pretože presne takto vyzerala. Vy musíte mať krásne deti. Mám, dokonca jednu veľmi... Ja som ich nikdy nevidel, ale priznám sa, ale viem o nich. Áno, dokonca jednu ste videli. Áno? Áno, áno, môžem povedať, že v novom bývaní sa objavila a z ničoho nič kameraman a režisér hovorí, počúvaj, táto mi niekoho pripomína. Áno, a už si pamätám. Áno, a to bola áno. Moja najmladšia dcera. A potom mi ona povedala, že Giska, už si spomínam. No, je to vidíte. Naozaj tak. Ako sa máte? Ďakujem pekne, veľmi dobre. Zorganizovala som si tento život na toto obdobie a čakám strašne, aby už pominulo. Lebo? Musela som, pretože videla som, že vedľa mňa môj muž sa nudí. Viete, hudobník, keď nemá do čoho pichnúť, ako sa hovorí, to je strašné niečo. A teraz hovorím, bože môj, ako ho zamestnať? Začali sme chodiť na vychádzky. Dobre nám to spravilo, ale aj tak, podľa babky, večer človek by si mal zaslúžiť posteľ. Áno, čiže musíte niečo zmysluplné urobiť počas toho dňa. Hovorím, bože, čo s tým chlapom? Lebo správna žena chlapovi musí trošku zorganizovať život. Áno, ja som toho názoru. Áno. Trošku, niekedy a úplne... toho Boží prst zavolal mi jeden vydavateľ, že pani Giska, nechceli by ste vydať CDčko? A ja som sa skoro zosypala, že v dnešnej dobe, v tomto veku CD, on hovorí, áno, CD. A teraz dobre, také CD. A v tom momente som si povedala, áno, a tu je aranžér a bude makať, odteraz bude makať. A vymakali sme to. Takže zamestnala som ho, je spokojný. Mám tam peknú harmóniu čeky, musím povedať, lebo na to som veľmi háklivá. Ale ja viem. Nestačia mi také, že C, E, G. Tam musím pridať aspoň to B a D. A niečo tam, nech tam je. Áno, nech ten akord je akord. To ste hovorili o tónoch, nie o výžive. Nie. Lebo ja som bol trochu mimo chvíľu. Boli to trošku, výživo trošku, áno. Lebo ono je to pravda, že ja som
teda hlavne spevačka, ale ja som jedno obdobie veľmi vážne, musím povedať, hrala aj priečnú flautu. Potom prišli deti a už všetko sa to uberalo iným smerom. A aké to bolo vážne, keď to nikto nevie? No, nevie, lebo ja som to tu nehrala. Hrala som to kdekade, áno, v zahraničí a tak. A musím povedať, že bola som dosť obmedzená, čo sa týka techniky. Nebola som, že nejak, že virtuózna hráčka, ale mala som od Boha tón. Čeky, vieš, čo je to tón? Však ty to vieš. A ja keď som zahrala, že it was fascination, I know, tak som pomýlila aj vážnych ako profesionálov. A raz dokonca na striebornej tácke mi poslali v Nemecku šampanské, akože pani kolegyni. Akože, mein Gott, kto je tu? Aká pani kolegyňa? Že toto je hráč z Filharmonie a že váži si toho, že teda mohol počuť také nádherné solo. Tak toto sú... Ste zobrali fľašu šampanského a zahrali ste na fľaši. Ja som zobrala, otočila som sa na kapelu, ktorá presne vedela v tom období, že kde začínajú a kde končia moje technické turecký pochod v takom rýchlejšom tempe, to bolo maximum, áno, čo som dala. Áno. Ale som podala, chce to nejaký koment? A odtedy som bola akože... Ale ja si aj tak myslím, že pri vašej energii tí chlapi aj čo stoja, hrajú za vami, vás musia počúvať na slovo. Ja už teraz nestoja za mnou. Nie? Už je to naozaj len z tých podkladov. Áno, dlhé roky tam stála posádková hudba Bratislava. Vesta, vesta, stará vesta. Ústredná hudba ministerstva vnútra, všetko to bolo. Ale zase na druhej strane práve toto, že som bola na voľnej nohe, teda lepšie povedať na voľných nohách, neviem prečo za to volá, že na voľnej nohe, od 72. roku. Však títo ešte ani nežili. Správne. Áno. Takže brala som všetko, aby som mohla byť dobrou maminou práve tým mojim trom deťom. A toľké roky... V zahraničí, nie? Jedno je v zahraničí, áno. Sinátor je tu na Slovensku, aj tá dcéra, ktorú poznáte tiež na Slovensku. Mám 5 vnúčat a nevylúčili ma zo svojho života, takže ja som vlastne spokojná stará mama a stále dostanem nejakú tú ponuku. A ja si to tak zvážim, že bude mi svedčať. Nebude. A potom si hovorím, našak... Uvidíme. A tak vám bude svedčať úplne všetko. Hlavne nech to ešte dlho trvá, ale pre vašej vitalite to určite dlho ešte trvať bude. Ďakujem veľmi pekne. Gizka Oňová, náš tajný host. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujem. Ďakujeme veľmi pekne samozrejme aj vám za to, že ste sledovali dnešné Inkognito a bude nám cťou, keď tak urobíme spoločne aj na budúce. Pekný večer vám. Všetci sme tu, výborne, pretože aj dnes vás povolám, ale dokoľ. My to pozývame, dám povolávam. Lepšie je prísť neskôr do práce ako nepripravený, tak vám poviem. Alebo oboje je najlepšie. Kam? Kam? On nevie, kam aj ísť, chápe? 480 epizód a nevie, kam aj ísť. Tak to už sa v tom strácaš potom, no. No tak čo, milý Marián? Už ti všetci gratulovali? Ale nechaj to tak. Z akejkoľvek strany dnes prečítate dátum, teda vek tohto mladého muža. Ty ja omladol si. Fakt. Odkedy si starý, si omladol strašne. Prestaň si robiť tieto fóry.